A ako poslednú možnosť vám predstavím oceľové vstupné dvere. V tomto prípade sa jedná o vstupné dvere s najvyššou pevnosťou a pritom stále s veľmi dobrými tepelnoizolačnými vlastnosťami. Tieto vlastnosti zabezpečujú prémiové profily od značky Janssen, z ktorých sú dvere vyrobené. Pevné oceľové profily zabezpečia vysokú pevnosť, vďaka čomu môže byť brána dlhodobo namáhaná bez akéhokoľvek poškodenia. Nehrozí ani pokrivenie pri dlhodobom otváraní, ako pri hliníkových dverách. Tepelnoizolačné vlastnosti brány zabezpečuje prerušenie tepelného mosta, vďaka ktorému chlad z vonkajšej strany dverí neprechádza na vnútornú stranu. V kombinácii s izolačnými sklami vedia veľmi účinne šetriť teplo v spoločných priestoroch bytového domu. Ak to teraz mám celé zhrnúť, tak plastové dvere do bytového domu sú asi najmenej vhodné. Hliníkové dvere sú vhodné do vchodov s menším počtom bytov s prihliadnutím na ich správne používanie. V takom prípade by životnosť hliníkových dverí mala byť 15 a viac rokov. A na záver tu máme oceľové vstupné dvere, ktorých životnosť je bez vážnej údržby kľudne aj 30 rokov aj pri vyššom zaťažení. Počas celej tejto doby bude mať oceľová brána svoje plné vlastnosti. Ďakujem za sledovanie videa a teším sa na vás pri ďalšom. Dovidenia.